Myslíš, že to je, keď si ma donútia plakať, omíňajú z minulosť, ktorá mohla byť. Preboha zrialík, máš všetko, čo mohol zaumieniť, mám tým a skvelý sen a jedinou víťazstva počnem. Si u mňa, moje pravidlá izba aj náradia. Najhoršou moje moci sledovať to všetko bez pomoci. Hore zákon, dole tvárou, šťastie pominulo. Ale už si splatil dlžobu, tak teraz nech on ti vezme nos. Tak nezabúdaj, si moje leník. Či sa vrtíš a či plačom trúsiš, nepomôže nič, tak nezabúdaj. Si mnou tak posadnutý, chudia priamo sprostený. No čože keď treťo dnes to súdro vezme ti šľak. To hubko trebno všetko pominie, keď mutnejší budem. Som ako ty, iba lepší, krajší, jednoducho naj. Nech ti teda riťka žije. Pretože si ubožiači, môže držať pes. Nezabúdaj, ešte nevyhrál. Sa prosím. Potrebuješ ma, veď to vieš. Páni, ty ale trepeš. Pánom sa venujem, to si ani neviem. Žiadne alík moc mi páni, prepínam reč. Ostáva z teba iba popelica, no vysielam život. Zatiaľ čo s mnou zábavou ťa donútim stopiť tie lenievka.